Hospital Kux v Českej republike je historická pamiatka a zároveň unikátne kultúrne a lekárske dedičstvo. Nachádza sa v malebnom prostredí východných Čiech, neďaleko mesta Hradec Králové. Hospitál bol založený v 18. storočí grófom Františkom Antonínom Šporkom. Jeho historický význam spočíva v tom, že slúžil ako ústredné miesto starostlivosti o chorých a chudobných v tejto oblasti. Poskytoval lekárskú starostlivosť, ale tiež bol miestom, kde umelci tej doby mohli tvoriť a pôsobiť. Môžeme ho tak považovať za predchodcu moderných nemocníc, ktoré kombinujú lekárskú starostlivosť s umeleckým prostredím na liečbu duše i tela. Dnes je Hospital Kux otvorený verejnosti ako múzeum a turistická atrakcia. Navštevovať ho môžu ako milovníci histórie a architektúry, tak aj tí, ktorí ocenia umelecké diela a atmosféru tohto miesta. Je to miesto, ktoré ponúka jedinečný pohľad do minulosti a dejín Českej republiky. Mimoriadneho významu dodala celému komplexu sochárska výzdoba z dielne Mateja Bernarda Brauna. V súčasnej dobe je špitál vo vlastníctve štátu a je prístupný verejnosti. Expozície predstavujú zakladateľa Kuxu, tunajšie barokové umenie a históriu lekárstva. Od roku 1995 je areál chránený ako národná kultúrna pamiatka Českej republiky. Oblasť, kde sa nachádza Hospital Kux, sme si pre náš výlet vybrali zámerne. Táto krajina poskytuje svojim návštevníkom jedinečné možnosti na aktívny odpočinok. Údolie Labe je totiž obľúbenou turistickou destináciou. Ponúka krásne prírodné scenérie, možnosti pre turistiku, cyklistiku a vodné športy. V údolí sa nachádza aj viacero ďalších historických pamiatok, ktoré sa naozaj oplatí vidieť. Jednou z najzaujímavejších je Braunov Betlehem. Braunov Betlehem v Kuxe je unikátne dielo barokového sochárstva. Jedná sa o súbor vytvorený významným barokovým sochárom Matyášom Bernardom Braunom. Ide o jedinečné dielo sakrálneho umenia, znázorňujúceho biblické scény z narodenia Ježiša Krista. Braunov Betlehem v Kuxe je jedným z najvýznamnejších diel barokového sochárstva v Českej republike a je najväčšou sochárskou galériou pod holým nebom. Pôsobivé zobrazenie biblického príbehu a umelecké stvárnenie sôch zanechávajú na návštevníkoch nezabudnutelný zážitok. Túto malebnú oblasť východných Čiech sme si jednoducho zamilovali. Cyklovýlety, návštevy historických objektov, pohodlné ubytovanie a v neposlednom rade i gastronomické objavovanie českej kuchyne nás nadchlo. No a my veríme, že i vás, čitateľov magazínu Slovak Lines, zaujme tento nádherný kút Českej republiky tiež.